Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tieto anielské krídla, ktoré sú vyrobené z ozajstného, skutočného peria. Sú to krídla, ktoré je to perie, ktoré je nalepené na papierovom podklade. Pre upnutie okolo ramien, okolo pliec slúžia tieto dve gumičky. Tieto krídla sú v takom menšom rozmere, vhodné pre menšie deti, pre menšie dievčatá vo veku okolo 2, 3, 5 rokov. Tie krídla sú veľmi odolné, sú tvarné, vedia sa prispôsobiť, pôsobia veľmi hodnotne, krásne biele, skvelý doplnok pre karnevalové akcie, pre rôzne slávnosti, oslavy alebo pri Mikulášovi a podobne.